Existujú nejaké štatistiky? Uh, takto. Tam uh, najprv taký jeden vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií. Tak. Lebo áno, je, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej Lekár a imunita vo všetkých podcastových aplikáciách. Žijeme dobu, kedy už môžeme cestovať kam chceme, ako chceme a s kým chceme. Niekto si tým plní svoje sny, niekto má plány, ktoré vlastne si ani v hlave neposkladala, ale si povie, že vycestuje. A niekto sa rozhodne, že si tieto plány splní sám. A práve takého hostia mám v štúdiu. So mnou v štúdiu je dnes Kamila Dulová, cestovateľka, ktorá prešla poviem, že Aliašku, potom vysvetlíme, že nie celú, lebo ona je veľmi obrovská vlastne sama s batohom. Vítajte, dobrý deň. Zdravím. Moja základná otázka je, že prišlo to náhle, alebo to bol sen, alebo to bol plán, alebo vlastne prečo Aliaška? Aj keď Aliaška pre mnohých je niečo, čo si povedia, že wow. Uh -huh. I ja som začala uh, venovať turistika asi v roku 2016, postupne som turistikovala po Slovensku a vlastne uh, v roku 2018 som išla do zahraničia, do Ameriky ako operka na, na rok a cez, cez vlastne tú agentúru som dostala ročné víza s tým, že vlastne posledný 13. mesiac uh, som si mohla pocestovať čo som chcela a taká klasika, tie východné pobreže, západné pobreže som mala vlastne k dispozícii východné stále, lebo som bola pri Filadelfii a západné vlastne som mala nejakú dovolenku, takže som to využila. A tým pádom som rozmýšľala, že kde môžem stráviť tých 30 dní. A keďže som sa venovala predtým tej turistike, tak som si povedala, že teda skúsim tú aliašku, keďže zo Slovenska to je asi dosť aj finančne, aj časovo náročná cesta. Tak som si povedala, že už keď som tam v Amerike pri Filadelfii, že to je 8-hodinový let a že prečo nie. Prečítala som si, že letenka, mali ste vo vrecku letenky, 900 dolárov, to áno, viem. Áno, áno. Ale vlastne bola aj predstava, že ako budete cestovať? Mali ste tam nejaký kontakt? Uh, kontakt som nemala, ale vlastne tým, že som vedela, koľko, aký mám budget, koľko peniaz mám vo vačku, tak som vedela, že to musím stiahnuť čo najnižšie. Uh pozeral som si tak orientačne, koľko stojí autobusy, vlaky a všetko mi vyšlo, že je na môj štýl cestovania veľmi drahé, tak som si povedala, že skúsim teda stop. nikdy som predtým nestopovala, takže to malo byť niečo, niečo, nové. Veľa som si o tom čítala, aké to je stopovanie v USA, aké to bolo, aké to je teraz, aká je možno, že zmena medzi tými mestami, stopovanie v tých veľkomestách alebo niekde v takých tých... Opustenejších častiach? Áno, áno mm -hmm. že, že, či by som, že by sa mi to mohlo vôbec podariť, či tam chodia, ako často chodia vtá, takéto veci. Čiže, ja som si vybrala ten štýl, ktorý chcem a aj sa mi to podarilo. No. Ale zase, no, dobré, aj v tých opustenejších mestách um, Spojených štátov napríklad, si myslím, že je to uh, lepšie ako na tej Aliaške, lebo keďže mám tam priateľov, ktorí tam žijú, tak viem, že niekedy tam to auto prejde raz za tri dni, alebo raz za pár dní. Takže asi to chcela aj v odvahu, teda si povedať, alebo možno tým, že ste nikdy nestopovali, tak to možno, bolo aj... Áno, nevedomosť, sladká nevedomosť. A ako dlho ste stopovali vlastne? Kto vám zastav? Zastavil, zastavil vám hneď prvý človek, ktorý šiel okolo? O, prvý nie, ale m, bolo to stále do takých dvoch hodín. Tým, že ja som tam bola na prvome júla a augusta, čo sú mesiace, kedy vlastne je turistická sezóna, tak tých aut tam nie je stále tak veľa, alebo teda aspoň nebolo, ale ja som tam bola v roku 2019, ale tam tým, že nie je až taká sieť tých, tej infraštruktúry, štruktúry, tak po tej diálnici len tam je jedna dielnica, ktorou auta musia ísť. Čiže tam bolo natázka času, kto zastaví a hovorím, že dlhšie ako dve hodiny som nečakala. čakala. Uh -huh. Takže... a kam ste išli? Teda, keď vám niekto zastavil, kam ste išli? Vedeli ste presne, kam pôjdete ďalej? No, boli destinácie, ktoré som vedela. Čiže som mala presne tú takú cedulku, kde som mala napísané, kam chcem ísť. Ale boli potom miesta, ktoré mi odpočuli domáci. Keď, ma napríklad, keď som stopla auto s niekým, s takou jednou pani, ktorá mi odporúčila, že tam sú také pekné jazera, kde sa dá kempovať, tak som spela, že prečo nie, že je tu na tej ceste, kde, kde by som chcela sa dostať a že môžem stať deň alebo dva za stavku. Čiže nemal som fixný plán, stále som redila aj trošku intuíciu, aj to, čo mi poradili tí miestni. Odpovedali ste mi vlastne na otázku, že či ste mali nejakú trasu, ktorú ste chceli prejsť, alebo ste to nechali vlastne na to, že uvidíte, čo vám ukážu vlastne aj tí domáci, alebo teda aj príležitosť, kam sa dostať. Ako približne som mala predstavu, lebo predsa tá je obrovská. Tým, že som vedela, že teda budem stopovať, tak som si musela vytyčiť niečo nejaký ten, um, nejaké to miesto, kde čo chcem vidieť, tak ja som si dala taký južnejší od takého najväčšieho mesta, Anchorage na Aliaške, a potom vlastne môjim snom bolo ísť do Denali Národného parku, lebo to poznáme z, z filmu, tak som spravila, že to by som chcela tiež teda vidieť. Áno, ja som slúbila, že vysvetlíme, že ste vlastne neprešli celú Aliašku, lebo ano. to možno by ste ešte cestovali stále teraz. <laughs> Predpokladám, že áno. <laughs> Ale dali ste nejakých viac ako 1300 kilometrov, vlastne práve v tej južnej časti, o ktorej sme rozprávali. Parku sa ešte dostaneme aj k tomu vášmu výletu vlastne mm. do tohto parku. Ale viem o vás, že to vlastne nebolo len o tom, že ste tam prišli, cestovali, ale že ste aj pracovali, ak to tak môžeme nazvať. Áno. A pomáhali, ako ste sa vlastne k tomu dostali a je tam vlastne aj možnosť napríklad, ak idete s nejakým obmedzeným budžetom, že prídete na farmu a nocľah si odpracujete, alebo sa o vás postarajú a zaplatíte im prácov? Áno, no, sú všetky také stránky, web stránky, kde sa človek vie zaregistrovať a ľudia tam ponúkajú, obytovanie a stravu za výmenu, za pomoc v domácnosti, na farme. A tým, že ja som nechcela ísť len na Aliašku a cestovať a vidieť čo najviac, ale chcela som vedieť, ako oni žijú. Takéto tzv. pomalé cestovanie. Tak som si vlastne našla jedného typka, gaz sa volá. Ešte stále sme v kontakte, čo je o, veľmi pekné. A on o, má takú psiu farmu, o, lebo v zime sa venuje o, súťažne psím záprahám. Mm -hmm. A vlastne on tam potreboval pomoc, či už so psami, alebo mal tam vlastný o, skleník, tak polievať rastliny, ono to je nenáročná práca za, za výmenu, za obytovanie a stravu. Aj tá strava, aj to si nepredstavujeme, že to je honosná večera, to sú len... Človek, čo ide s tou takou nastavenou psychikou, že vie, čo môže, že neočakáva veľa a tam sa príjma viac, ako teda očakáva. Spomínate, že choval psi, ja mám priateľa, alebo teda... Môžem nazvať, že priateľ, to už je skoro rodina, by som povedala, v istom slova zmysle, ktorý žije na Liaške už pomaly 20 rokov, takisto chová psi, vlastne aj kvôli tomu sa tam presťahoval. Mm -hmm. On má dosť psov, takže koľko psov mal Gaz? A nie je to jednoduchá robota, lebo tam sa stáva veľmi skoro tých fotiek od Mareka, ktorý žije vlastne na Liaške, je to Košičan. Viem, že oni niekedy ráno o, 4. o 5. už boli hore a chystali áno, jedlo. Áno, no Gaz mal nejakých 30-35 psov, či že nebola to až takáto veľká svorka, ale áno, vstávali sme veľmi skoro. Zase je pravda, že tým, že tam bolo 18-hodinové svetlo počas doby, keď som tam bola, tak niekedy som ani nespala poriadne, lebo je to niečo, na čo ja osobne nie som zvyknutá, nikdy som to nezažila, takže to spanie nebolo úplne komfortné, ale na druhej strane bývalo tak odľahle, odľahle aj časti Aliašky, že tam bolo veľké ticho, čiže sa to tak akože keď sa to spojilo, tak niečo som pospala. Ale áno, ráno vstávať, nakrmiť psy. zase niektoré vybehať, nie so všetkými som prišla do kontaktu, lebo tie psi majú naturu rôznu, takže len tie, ktoré má rešpektovali, tak mi vlastne dávala aj trošku, trošku vybehať. No. Uh -huh. um, prečítala som si, nebudem sa hrať na mudro, ale prečítala som <laughs> si v blogu, ktorý ste vlastne zverejnili, že práca bola vlastne od pondelka do piatku a že víkend bol voľný. Áno. A vlastne práve vtedy prišlo to, že ste si povedali, že idete teda si pozrieť to miesto, ktoré ste si vybrali. Áno. Uh, je to miesto, kde sa dá dostať iba malo ak si to dobre pamätám. Čiže už to je... Do, špecifikum a viem, že vás bolo veľmi málo a vystupovali ste z tej lode, tuším posledná, ak si to dobre pamätám. Áno, áno, áno. No, ja som chcela nejaký výlet prvý oficiálny na Aliaške a aj ten gáz mi poradil vlastne, že, že čo by bolo možné pre mňa. Tým, že ja som mala kompleturistické turistické vybavenie od od rodiny, v ktorej som rok žila, tak som si povedal, že teda budem kempovať niekde. A je to taký, volá sa to Kemček Bay, národný park. A vlastne, áno, dosaď sa tam len vodným taxikom, kde v určitú hodinu ma taxik vyloží a na druhý deň, alebo kedy sa s ním dohodnem, tak určitú hodinu po mňa príde. Uh, vybrala som si taký 8-kilometrový trail, neviem, 250 výškových metrov, čiže veľmi jednoduchý. A uh, čo bolo zaujímavé, bolo, že vlastne ľudia tam bežne nekompujú. Ľudia si to prejdú a v ten istý deň sa vracajú späť do, do mesta, odkiaľ taxi vlastne uh, pendluje hore dole. Ale ja som tam zostala spať. Uh, ale bolo Veľmi zaujímavá skúsenosť, pretože som tam išla, no teraz by som povedala, nepripravená, ale odvážna. Niekedy <laughs> ale... je to lepšie, ako byť áno, pripravená a neodvážna. Pomohli mi vlastne, keď som sa kúpala listok na taxík, tak pani za okienkom mi dala sprej na medvede, lebo išla som tam bez neho. A ten no, kapitán, ktorý ma odviezol, tak tiež mi povedal nejaké, nejaké veci, čo by som mohla, kde by som mohla spať a takto. No a vlastne tam bolo možno nejakých do 20 ľudí oni k, po obede vlastne všetci sa stiahli späť na, na pláž a zostala mm -hmm. som tam sama. Mrholilo pri ľadovci, ten, no, nikdy som si nepredstavovala, že ľadovec keď praská, a, že to je taká ohromná, že to je taký ohromný zvuk proste. Je to... Um, Dá sa to k niečomu prirovnať? A, ja... by som povedala, asi nie. Je to viac ako taký mix uh, Vlaku, vlaku a lietadla, wow. ktoré vyráža. Akože je to uh, veľmi, veľmi silné a ešte ten ľadovec, ja som bola pri takom ľadovcom jazierku a ten ku, tie kusy ľadovca padali do toho jazierka, čiže to bolo také zdôraznilo to, ten zvuk. Ako desivé, bolo to desivé. No, to som si ja predstavila, lebo sama v lese na Aliaške uh, so sprejom na medvede, čiže medvede tam sú, to každý nakoniec vieme, uh, sú, no. ticho, bez ľudí, no ako hlava asi dostala poriadne zabrať. Hlava dostala veľmi zabrať, ale zase musím povedať, že večer dostala hlava zabrať, ale ráno ten pocit, že som to zvládla, že som chvála Bohu nestretla žiadneho medvedia, nikto ma nenapadol, nič sa nestalo. A to bolo nádherné. Ráno sa tam zobudiť úplne sama, keď tam ešte nikto nie je a fakt si uží to kvázi ticho toho hľadovca, tak to bolo niečo, za čo to stalo. Určite. Mm -hmm. Koľko ste spali? Ja neviem, ale ono 20 to... 20 minút? A to bolo také stále v etapách, že mm -hmm. človek zaspí, ale zobudí sa a potom rozmýšľa, že čo sú to, sú kroky už medvedia, alebo čo to je tam. Tým, že to bolo jazero, ó, bola taká kamenistá pláž, tak ó, tá voda hučala, nevidela som, či toto sú kroky, či nie. Ráno som otvrla stan s tým, že som kričala zo stánu, že aby medvedia ušli, keď sú tam, lebo predsa len... Neviem si predstaviť, že otvorím stán a tam je medveď, hej? Mm -hmm. a, a nie sú to malé medvede. O, nebavíme áno, sa o, áno, hra o áno. mini medvedíko. Takže. Áno, jedine čo viem, takže ma upozorňujem, vlastne hovorili tí domáci, že grizzly medveď tam nie je, že sú tam... Mm, čierne medvede. Ale neviem, či to je úplne niečo... Podačiu celkom, Podačiu, áno, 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 nie som si úplne istá, či by som to brala ináč, by som ďak rizdoha medveď ako medveď v tom prípade, takže... Ja som si prečítala vlastne v tom blogu, ktorý, ktorý ste napísali, že tri dni predtým ste vy tam šli, vlastne vyháňali medvedicu s medvediatami z pláže vrtulníkmi. Áno, áno, Teda vrtulníkom, tak. a navyše, že tam vlastne funguje taký informačný systém, aj keď sa priznám, že som veľmi dlho rozmýšľala, či tabuľa, na ktorej je napísané, že včera tu bol medveď, by mi niečom, niečím pomohla, lebo skôr si myslím, že asi by ma ešte viac vydesila možno v danej chvíli. Áno, no čím hlbšie sa ide do, do, toho trailu, k tomu jazeru, tak tým viac sú, sú tam cedulky, ľudia si tam píšu poznámky, vlastne ako, keby odkazy, že ja neviem, prvého, tretí som tam videl medveďa, štvrtého som videl toľko a toľko, čiže ja idem, išla som hlbšie a čítala som tieto odkazy a, a, len som sa modlila, no, že aby som nikoho nestretla ani žiadne, žiadne, zviera, lebo ako osobne si myslím, že to nie sú medvedia ako na Slovensku, čiže oni fakt sú veľmi plaché, ale sú aj veľmi zvedavé tým, že tých mm -hmm. ľudí nevidia tak často a ten trail vlastne je robený pre, pre turistov, čiže oni, preto aj bolo to plašenie helikopterov, lebo snažia sa aspoň ten trail teda... Um, nechať čistý, ale ono sa to nedá v takejto prírode. Samozrejme, oni sú tam nakoniec doma, my sme presne, tí votrací. Presne. Viem, že, že sa odporúčajú okrem teda medvedieho spreju, aj keď ja som tam čítala uh, taký veľmi zaujímavý návod a objavil sa dokonca v jednom filme uh, o Aleaške, už si to nepamätám, kde že keď zbadáte medvedia, tak zostanete stáť a modlite sa, aby niekam odbočil, ak nepomáha modlenie, pripravte si sprej, ak strieknete a nič, tak buď utekajte, alebo zase sa začnite modliť. Uh, neviem, či aj vám dávali podobné Tie pokyny, ale okrem iného, aby som uh, teda hovorila uh, o tom, že ak si rozložíte stan, viem, že by ste si nemali v ňom nechať potraviny a ani vlastne kozmetiku, teda niečo, čo vonia a čo môže byť zaujímavé nielen pre medvedia. Teda, uh, je tam nejaký priestor, alebo dávali ste si to na strom, vytiahli ste to na lane, kam uh -huh. vlastne sa odporúčalo dať tie veci, lebo viem, že toto je prvé a nie náhodou sa to opakuje aj v prírodopisných filmoch, ale aj v bežných filmoch. že vlastne potraviny nenechávať v blízkosti stanu a v stane už vôbec nie. Je to pravda, vlastne tým, že tie medvede sú o, plaché, ale zvedavé, lebo nie sú zvyknuté na ľudí, tak oni za tú vôňou za, aj za o, jedlom, ale aj za kozmetikou o, idú bližšie. A Aliaška je v tom o, taká zaujímavá, že je tam veľmi veľa takých plechových o, boxov, kde vlastne o, nie je to na kľúč, je to len nejaký systém, kde si vložím ja veci, je to väčšinou nejakých 100-150 metrov od nejakého kempovacieho miesta a vlastne aj tá pláž bola určená na kempovanie. To nebolo tak, že som bola úplne v, niekde v divočine, divočine, ale nikto tam nekempoval. Takže tam bol ten box, tam som si odnašala veci aj v iných častiach aleažky, kde som spala, tak stále boli takéto boxy. Čiže to som nikdy nenechávala nič pri sebe, lebo... Nechcela som nejak draždiť. Samozrejme. Um, uh, vy ste spomínali, že pani v pokladni, keď vám dávala listo, tak vám dala ten sprej, A zistila, áno. že ho vlastne nemáte. Dostali ste aj iné odporúčanie, čo máte dodržiavať, pretože sám človek, cudzinec, uh, to je vlastne taký varovný signál pre ľudí, ktorí tam žijú, že treba vlastne nejakým spôsobom usmerniť alebo poradiť. Uh -huh. Uh -huh. Uh, tak tá pani mi vysvetlila, ako použiť ten sprej uh, v prípade núdze. Druhá otázka je, či by som ho naozaj vedela použiť, mm -hmm. pretože uh, pani mi vysvetľovala, že ako ho odistiť, v akom, uh, ako ďaleko musí byť medveď vzdialený odo mňa, aby ten sprej bol účinný, čo je v reále, keď by ma, keby som stretla medveďa, podľa mňa tam nula bodov, žiadne asi by som ho hneď použila alebo nepoužila vôbec. Čiže mm -hmm. ono to je ťažko povedať. E, jasné, že domáci mi ani museli hovoriť robiť zvuky. E, ja som, keď som chodila sama, tak ja som si bežne spievala, buchala mm -hmm. palicami, a robila nejaké, vydávala zvuky, aby som aj ja upozornila, e, že, že, si... som, že som tam. Mm -hmm. Takže to je také maximum. Tam sa veľa toho až tak nedá spraviť. E, jasné, že som nešla som úplne do najväčšej divočiny. Všetko to boli nejaké miesta, ktoré nejak, domáci poznali, čiže nebolo tam úplne niečo že to neboli turistické highlighty, ale tí domáci tam chodia tiež. Takže... Na druhej strane treba podať, chvála Bohu, nemuseli ste ten sprej ani vyťahnuť, ani áno, použiť. Áno, áno, Ja som ho potom darovala vlastne na letisku niekomu, kto pristal a tiež som spela, že už keď sa to, to takto začalo, že darovaním som ja dostala, tak som to darovala ďalej. Viem, že existuje kniha, kde je dobre sa zapísať, aby vlastne o vás vedeli, že idete vlastne na, na trail, ano. aby vedeli, kedy sa hodláte vrátiť, ak by sa niečo stalo alebo ak by ste neprišli, vtedy v tom čase, keď vás majú vyzdvihnúť. Je to bežné vlastne pri všetkých tých v tých uh, miestach, kam sa chodí na turistiku alebo kam chodia turisti? No to neviem úplne. Tento trail, kde som bola na tom polostrove, tak tam uh, to bolo. Uh, tam som sa zapísala, ja som tam dala úplne všetky údaje, pretože odkiaľ som, ja som tuž mi nechala aj telefónne číslo, lebo predsa len som bola sama, a, ale na iných miestach, ktoré mi napríklad odporúčujú tí domáci, tak uh, nie všade bola táto kniha. Uh -huh. A viem, že Denali, Národný park, um, má také v tom navštívateľskom centre, tam sa tiež dá, tam sa, dá, tam sa treba zapísať. a takéto veci, ale nie všade to bolo. Čiže asi záleží od toho, aký populárny je ten trail možno alebo ako udržiavaný, neviem. Uh -huh. uh, telefon, to je veľmi zaujímavá vec, pretože od Mareka, ktorý žije na Aliaške, viem, že uh, párkrát, keď som mu zavolala, bol na ceste niekam povedal, že tak najbližšie dve hodiny sa mi nedovolá, že, lebo tu nie je žiaden signál. Viem, že sa odporúča satelitný telefon, to ste nemali, to nie, viem, teda, nie. ale asi ani signál ste nemali príliš často. Ono za, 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 záležalo, kde som bola. Napríklad mm -hmm. na tom polstrove na plážach signál bol. Ako náhle som išla trošku hlbšie, bola som bez signálu. Čiže uh, veľakrát sa mi stalo na liaške. Uh, my sme mali takú dohodu s mamou, že jej budem dávať v pravidelný interval. Mama je len jedna, áno, treba sa uzývať. áno, o, uh, Nepodarilo sa mi to stále, ale ja som ju aj upozornila, že netreba pani Kariť, keď sa deň, dva neozvem. Stále som sa snažila teda, ale nestále sa to dalo. Mm -hmm. ja som nešla, bolo pár miest, ktoré som možno išla. Uh, trošku do divočiny, ale väčšinou to nebolo až také, aj keď pre mňa bolo všetko divočina, Jasná. ale nebolo to možno až tak ó, vlastne mimo civilizácie. Spomínali sme len medvede, ale vlastne Aliaška to je množstvo zvierat rôznych. Áno. Čo všetko ste možno mali možnosť vidieť? No, my spomíname stále medvede, každý sa ma pýta, teda, že či som sa nebala tých medvedov, ale domáci tvrdia, že teda, ó, losy sú nebezpečnejšie. Áno, to a tie je som, Áno, no. Uh, a na, na tie nie ani... To som ani nepočula odporúčania. Niekto mi odporúčal, že mám sa postaviť za strom a ten los vlastne ako keby ma... Keď budem tesne pri strome, takže vlastne sa točiť okolo stromu, že on sa bude točiť za mnou, ale neviem, zaútočiť. Neviem, či to je pravda. Radšej ale, á, Áno, ale videla som nejaké losy, soby a nejaké horské kozy. Uh, medvedia, ale, teda grizliho, ale tak z diálky, z bezpečnej zdialnosti a to je tak všetko. Mm -hmm nemala som až takú možnosť úplne vidieť tak tých zvierat, ako si my myslíme, ale ja som aj si aj rada. <sík> Zas na druhej strane tá príroda dáva podľa mňa toľko zážitkov, alebo tie prechádzky a to stretnutie s aliaskou prírodou, ktorá naozaj v sebe má ešte ten veľký potenciál tej divokosti, tej ano. pravosti, že asi to možno aj vyvážiť to, že človek určite. nestretol živé zviera niekde určite, na ceste. Určite. Vy ste chceli vlastne ale okúsiť aj život tých ľudí, ktorí tam žijú a ktorí teda nie je jednoduchý, napriek tomu, že aj tam sa podmienky mene tak ako v celom svete, pokiaľ ide o to, ako dlho trvá obdobie tepla, obdobie chladu, aká veľká zima je. Viem, že moji známi pred dvomi týždňami dávali zábery, že im tam znovu nasnežilo v tej uh -huh. časti, kde sú oni. Čo si sa naučili o živote alebo od ľudí vlastne a o tom, ako vlastne žijú, ako dokážu fungovať v tomto takom mikrosvete, inom ako my poznáme. Tak uh, najviac som asi uh, rozprávala s uh, Gasom, uh, s tým typkom, ktorého som bola vlastne na tých 10 dní. A on, uh, on mal také zaujímavé myšlienky, lebo uh, mal susedia, no keď hovoríme o susedoch, to nie sú susedia ako u nás, ale to sú väčšinou susedia, ktorí sú kilometr, kilometr a pol vzdialení. Alebo aj 200. Alebo, uh, áno. Uh, no a vlastne on hovoril, že veľa ľudí aj z celej Ameriky aj zo sveta prišlo na Liašku, chcelo tam žiť, ale po dvoch sezónach vlastne odišlo lebo to nezvládli. Uh, je tam veľká izolovaná poč počas zimy. Uh, počas leta sa robí všetko preto, aby uh, ten daný človek mal zásoby na tú zimu pripravené, lebo on napríklad sám býval asi tak kilometr, kilometr a pol od hlavnej cesty, kde bola aj pošta, kde bol možno aj 5 km obchod nejaký veľmi minimalistický. A on hovoril, že aj mesiac bol najdlhší, čo sa nedostal nikde do civilizácie. Čiže treba mať na to taký ten mindset pripravený. A je to taký pomalý život, tam sú iné priority, ako máme my. Je, veľmi sa mi to páčilo. Neviem si predstaviť, či by som vedela aj ja takto žiť, ale na tých 10 dní to bolo fakt pre mňa veľmi, veľmi pekné, veľmi pekný zažitok. Bez elektriny, hovorím, signál vypadával, mm. nie je tam rádio, nie je tam televízia, je to presne... Máme tam, je tam strašne veľa podnetov. Čiže očista vlastne áno, pre nás, áno, moderných áno, ľudí, určite. naučených na ruchy, zvuky, svetla áno, a podobne. keď hovorím o Gasovi napríklad, tak nehovorím o, o typkovi, ktorý nikdy nevyšiel uh, ani cestoval. On cestoval strašne veľa, keď bol, keď bol mladý. Veľa sme rozprávali o Južnej Amerike, Ázii. On sa s priateľkou stretol napríklad v Norsku a potom sa presťoval na Aliašku. Čiže bol cestovaný, ale v určitom momente vlastne sa sám takto uh, vzdialil z toho bežného fungovania a, a jemu to takto vyhovuje. A a veľa ľudí domácich, keď som s nimi hovorila, taký kľud z nich sršal, mm -hmm. uh, to sa mi málo kedy stane napríklad uh, tuto v Európe a celkovo proste. Mm -hmm. Vzali vás aj na lososy? No. Áno, áno. Uh, to by som možno nemala spomínať, pretože som nemala preukaz. No, áno, je to, ja, <súdňa> to ilegálne. Je to, je to už potom. Áno, tak áno. áno a skúšala som to. Uh, vlastne tam bola sezóna lososov, čiže každý rybár, veľa kam, gasových kamarátov vlastne mu nosilo ryby a lososy, alebo tam bola teda sezóna, tak ma, pár ma pozvalo, že môžem sa k ním pridať. Ja som to raz využila Určite chytím lososa, je na to sezóna, každý chytí lososa, nechytila som ani jedného. Čiže nie ale je to také jednoduché? Nie, vôbec to nie je jednoduché, ale, ale Jaška tým žije. Veľa cestovateľov, cestovateľov, veľa dovolenkárov tam bolo len za tým jedným účelom ano. ísť na, na rybolov. A je to ohromné množstvo ľudí, bola som splavovať rieku a, a o, ohromné množstvo ľudí stálo v tej rieke a, a chytalo rybilo. teda lososy konkrétne. Mm -hmm, Takže mm -hmm. fakt, že celá Liaška ti dva mesiace s tým, s tým žije. Áno, ak ja dobre viem, tak vlastne aj človek, ktorý tam príde bývať, nedostane automaticky povolenie na, los, na lov lososov, musí prejsť nejaké obdobie a splniť voľaké podmienky, aspoň tak mi to bolo vysvetľované. Ano. Takže je to naozaj tak, ale vrajím, už bolo, takže už tým nič nepokazím. Môžem zostať kľudná. <laughs> Hovorili sme o prvom výlete, kde všade ste sa ešte dostali, alebo čo vám odporúčali vlastne domáci v tej časti, ktoré ste vyboli, že toto určite uh, chcete pozrieť, okrem toho, teda, čo ste si povedali, že vy chcete vidieť. Áno, tak napríklad jedna pani domáca mi odporúčala, keď ma vlastne zastavila mi na stop a odporúčala mi také skryté jazero, ono sa to aj volá Hidden Lake. A a že tam je veľmi pekná turistika po okolí a veľmi pekné výhľady, tak som spýtal, prečo nie, zostala som tam a naozaj sa oplatilo. Nejaké dva traily som tam prešla a fakt, že neskutočné výhľady s tým, že tam bolo minimálne ľudí. V tom, v tom kempe boli ľudia, nikto nestanoval, väčšinou to boli tie obytné autá, obrovské, odparkované. je to a aj kvôli bezpečnosti? Môže byť, ale myslím si, že celá Amerika tým, keď hovoríme o Spojených štátoch, tak tým žije takým tým prenajaci mhm. veľké auto. A oni ani nechodili na túry, oni tam sa zgrupovali rodiny a, a tam si nejak... Varili, rozprávali áno, sa. Áno, áno, čiže mm. taký iný štýl, ale ja som teda chodila uh, veľa, no a teda som prešla nejaké hajky tam uh, túry a nestretla ani nikoho absolútne, čiže to bolo, to bolo geniálne, to som veľmi vďačná, že som teda mohla vidieť. No a potom vlastne ešte v jednom mestečku mi odporučili taký hike, ktorý je také zaujímavé, lebo nebol vôbec označený. Fakt tam vlastne na pani Mila napísala na papierik poznámky, že kde mám odbočiť vpravo, kde vľavo. Mm -hmm. A ten, no, tá túra sa začala uh, tak, že som na zemi videla drevenú šipku, z dreva urobenú šipku. Normálne domáci spravili teda šipku, že tu treba vojsť do lesa. A tých pár hodín, čo som bola v lese, som sa modlila, teda, aby som nikde nezabludila, aby som sa vrátila, alebo vlastne po pásme lesa ide tá takže hore to už bolo fajn, ale že by som nikoho nestretla, žiadneho medvedia, a že by som sa vrátila tou istou cestou, lebo hovorím, žiadne označenie. My môžeme byť šťastní, že máme také ja krásne celoval, označenie. To, My sme, vlastne prusiečky... Slovensko je považované za najlepšiu krajinu v tomto áno. smere, ale ja som zažila podobný pocit vlastne na Havaji, keď, keď sme išli do sa nazvem to, a tam som úplne nechápala, podľa čoho vlastne tí ľudia vedeli, že máme ísť doprava doľava. A to si myslím, že ešte som celkom dobrá v lese, mm -hmm. ale ja som bola úplne stratená, presne som vravela, že teda wow, že na Slovensku klobúk dole, pretože tam si naozaj vieme vybrať ľahkú trasu, ťažkú ano. trasu, viem kam ma to dovedie, mám to označenie, takže klobúk dole aj pred tými ľuďmi, ktorí to na Slovensku vlastne robia. Áno, určite, určite, my si to nevedomujeme, že to nie všade je rovnaké. Áno, mapy, CZ určite odporúčam, ale nie je stále. Uh, nie všetko v zahraničí úplne je totožné, takže. Mm -hmm. um... Keď spomínate označenie, že šípka na zemi a tak, tie iné traily boli označené lepšie? Alebo teda možno tie, ktoré boli známejšie, alebo boli špeciálne určené pre turistov? Podľa toho, kde. Záleží, vlastne, bola som ešte v jednom primorskom mestečku a stále som si vyšla na taký výhľadkový kopec, tam to tiež nebolo označené. Tam som išla úplne inou cestou hore, úplne inou cestou dole, len som vlastne vedela, že sa chcem dostať dole a hore a teda som len išla, ale napríklad Denali Národný park, tak zase tam sú už pekne, je tam málo turistických trás, je tam nejakých 70 kilometrov len, alebo takto, označených, ale tie sú označené už pekne. Čiže je to vidno, ktoré miesta sú robené priamo pre turistov a ktoré som si vybrala ja, že možno, že viac domáci tam chodia ako teda turisti. Už niekoľkokrát spadlo padlo, padlo ten názov, že Denali Národný park vlastne jeden z cieľov teda, ano, ano. výletu. Spomínali sme, že pravidlo je teda zapísať sa a je to aj nutnosť. Vlastne. Boli ďalšie pravidla, ktoré človek musel dodržať, alebo musel dodržať, ktoré vlastne mu boli povedané, že toto a toto sa smie, toto a toto sa nesmie, toto si vezmete so sebou, toto si neberte so sebou? No podľa toho, kde zase záleží, v Národnom parku áno, tam o, vlastne sa chodí väčšinou na to backcountry, čiže e, turistika o, po nieoznačených cestách a tam vlastne vám dávali pri, keď ste sa nahlásili, že idete na takýto štýl e, turistiky, tak vám dávali také kanistre, kde sa dávalo jedlo, e, museli ste ísť s tým, bez toho sa nešlo do Národného parku. E, inde to nebolo, väčšinou to nebolo o tom, že niekde niečo sa musí, tí domáci, tí turisti väčšinou chodia na také tie dôležité body turistické a tí ostatní väčšinou vedia, ako sa aj chovať, aj správať, že je dobre niekomu nahlásiť. A ja keď som náhodou bola niekde v kempe a chcela som niekde ísť, možno to bolo odo mňa zvláštne, ale ja som hovorila, že kde idem ľuďom, s ktorými som prišla do kontaktu. Čiže keď som napríklad v jednom kempe som spala na takom pozemku so, so slovinským párom, takým starším, tak som im hovorila, že dneska idem tam si vyliesť, len ak by sa niečo stalo, ak by som večer nedošla, že také zásady dodržiavame ako tu na Slovensku. Aha, hej, tiež, aha. keď ideme na, na turistiku, tak nemusím sa zapísať do aplikácie Horskej záchrannej služby, ale vie moja mama, moji kamaráti niekto, že, kde že teda mhm. kde som. Uh, sama baba z Európy uh, na Aliaške uh, s batohom, koľkokrát, keď to poviem tak úsmevne sa ľudia prežehnávali, teda keď ste im povedali, že za kým cieľom idete, alebo koľkokrát ste možno počukali počul, alebo sa vás pýtali, že ste OK, akože nie je to trošku príliš veľa, lebo už aj vy ste spomínali, že väčšia bola odvaha, ano, ako možno to, čo... Ano, určite. <laughs> určite. No ono to bolo také zaujímavé, lebo um, tí ľudia, ktorí mi zastali autom, tak väčšinou, um, tak aj majú taký ten mindset, tak rozmýšľajú otvorene. Čiže pre nich to bolo niečo, nepoviem úplne normálne, niektorí sa čudovali, ale všetci v pozitívnom slova zmysle. Ale jedna veľmi pekná príhoda sa mi stala, keď som prespávala v, v Ankorič meste, ale nechcela som teda ubytovanie boli príliš drahé a tak mi jedni m, m, ľudia cestovateľa, ktorí išli na motocykloch, mi odporúčali, že Harley Davidson predajňa má taký pozemoček za predajňou a tam vlastne motorkári môžu kempovať zadarmo, lebo mm -hmm. je to dosť také obľúbená aliažka ako koncová, koncová, krajina tých, ktorí idú vlastne, vlastne prechádzajú celú, celú USA alebo... Na motorkách, áno, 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 No a ja som tam prišla a teda o, doviezlo ma tam auto. Ja som sa tam teda na recepcii toho obchodu spýtala, že či môžem tu zostať a oni, že odkiaľ vie, o, viem, o tejto možnosti, tak som im povedala, že takých bikerov že teda, keď som prišla autom, že, že nie. Hovorím, no prišla som sice autom, ale že to nie je teda moje auto, že to som stopovala. A že to nie je teda moje auto. A teda sa ma že ako teda na bicykli, na motorke a že nie, že som stopovala a oni fú, že to akože máme tu tých motorkárov a že je, už sme videli hoci čo, aj, aj, aj ženy, aj mladých chlapov, starých, všetko možné na motorke, ale že to, toto tu to ešte nemali, že samozrejme ukážem ich, kde môžem spať. A, a, tak som celý večer strávila s tými motorkármi a presne to, že tí, tí chlapi, jeden si ma svojčil, že musí poslať manželke, že toto nie je normálne, že, že, ako toto som dala, že on síce je, precestoval strašne veľa po Amerike, ale že toto ešte nevidel. A je to také, Zaujímavé, no, lebo pre mňa boli zase oni tí zvláštni mm -hmm. a pre nich som bola asi tá zvláštna ja. Áno, ale ja musím povedať, že vlastne ja som si tak pozrela, že v poslednom období alebo v posledných rokoch veľmi veľa žien cestuje. Uh, samé. Nakoniec aj ja mám rada také výlety, keď idem úplne sama. Netvrdím, že do, na Aliešku, ale teda, uh, asi to nie, ale vyslovené ženy, cestovateľky, ktoré cestujú samé. Našla som, našla som, myslím, že sa volá Martinka, je zo Slovenska, tá prešla ce sama celú Južnú Ameriku, čo teda nie je o nič možno bezpečnejší ako Alieška, ale ano. z iných dôvodov. Našla som pani, ktorá nie je zo Slovenska, ale vlastne dokonca v nejakom svetovom rekorde za veľmi krátku dobu sama precestovala všetky krajiny sveta, 195 alebo 196, podľa toho, to, ako sa na, to, na tento počet pozera. Čiže z tohto pohľadu by sme mohli povedať, že na Alieške ste boli za exota, ano. ale v podstate nie je to až také výnimočné, netvrdím, že všetky ženy, ale nie je to také. Máme ženy, ktoré vyslovene vyhľadávajú tento spôsob cestovania. Väčšinou z toho píšu blogy alebo podobné záležitosti, takže Áno. Uh, no ja to obdivujem. Uh, ja som si myslela, že niekedy dojdem do takého štádia, ale ono nikdy sa proste nedá. Keď chcem niečo vidieť a nevieme sa nejak zladiť s kamarátmi, tak uh, som spela, že nebudeme teda sedieť doma. Že chcem mm -hmm. to zažiť tak, či tak. Takže ono to je určite ja si myslím, že stále to musíme brať, že chlapi to majú trošku jednoduchšie s tým cestovaním ako ženy. Ale, zase... ale dnes je svet občas krutý, áno, ako soberavý. Áno, ale myslím si, že keď aj žena dodržuje určité pravidlá a triezvo rozmýšľa, tak že by mala byť v bezpečí viac menej. Ja sama, keď niekde cestujem, alebo teda mám v pláne ísť sama, tak si tiež pozerám, že ktoré destinácie by mohli mm -hmm. byť možno trošku nebezpečnejšie, ktoré sú priateľné pre mňa. Takže ja to obdivujem napríklad to, to cestovanie, lebo to solo cestovanie mi dáva aj úplne iný pohľad na, na krajinu. Viac ľudí sa mi prihovorí. Keď sme dvaja aj to cestujeme v skupinke, je to, máme srandu, sme, ka áno, sme kamaráti, áno. máme srandu. Možno, že je to iný štýl, ale zase keď cestujem sama, ja som také rozhovory mala na alejaške s ľuďmi, že to podľa mňa by som nezažila, kebyže idem s niekým. O, takže ja som si to úplne vychutnala. Hovorím stále, je tam taká kontrolka, o, aspoň teda u mňa, ale viac menej sa snažím, je to stále o odvahe, hej, ja stále hovorím, to nie len tak, že, že idem a táto, nie, táto sa vôbec nepripravuje, táto nevie, čo robí, ja stále je tam taká tá uh, ten strach a sa zmieša s tým, že ten taký chtič, že to chcem vidieť mm -hmm. a Áno, zodpovednosť ano. kontra možno to, ano. čo by mohlo byť. Denali splnilo vaše očakávania? Chceli ste ho vidieť? Poznali ste ho vlastne s filmov, takže splnilo vaše očakávania? Áno, áno. Národný park Denali úplne odporúčam. je to. Ja som stále, keď chodím na túry, chodím po turistických chodníkoch, tam sa mi prvýkrát stalo, kedy som bola úplne v divočine, sice s rangerom na, v Národnom parku, ale možno som bola aj na takých mie miestach, kde ľudská noha ešte nevkročila, lebo oni to tam majú tak zajímavo urobené, že tie trély s tými rangerami stále menia. Uh, aby sa nechodilo po tej strane. Áno, aby sa tam nevytvárali tie, tie trasy. Chodníčky. Áno, čiže ja som... Uh, do machového podložia, aj noha sa mi zabarala, bolo to úplne úžasné vidieť tie zvieratá, videla som, tam som teda videla grizzlyho síce z autobusu z diaľky, ale to som bola asi aj rada, že takto. A v takomto ich m, prírodnom prostredí, čiže to denali, tam by sa dalo byť oveľa dlhšie, s iným vybavením by sa dali zazrobiť možno iné túry. Ja som rada, že aspoň takto trošku som, som, videla. Dokonca som mala šťastie, že som videla aj McKinley, čo aj domáci teda hovoria, je to najvyšší bod v Severnej Amerike a aj domáci hovoria, že je veľmi málo pravdepodobného ho vidieť, lebo väčšinou tam je zle počasie, mhm. hmla a mi sa úplne celý odhalil a bolo to krásne. Takže... Čiže darček na áno, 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 bolo to už pred koncom výletu, takže ja som úplne spokojná s celým výletom. Napriek tomu, že sme spomínali medvede, losy a podobné záležitosti. Ja viem, že jedným z najväčších nepriateľov na Aljaške pre ľudí sú komáre. Uh -huh. A nie je to teda zanedbateľný problém, pretože sama som to zažila, keď som bola v Rusku uh -huh. a to som neverila, keď nám povedali, že máme si vziať klobúk pre včelárov. Aha. Ale naozaj, akože to, čo máme tu, sú mini komáre uh -huh. oproti tomu. Ale viem, že Aliaška má tento problém. Uh, stretli ste sa s tým, alebo ste boli v období, keď ste mali pokoj od komárov? Ja som mala asi šťastie, lebo som tiež som bola nedávno na prednáške jednej baby, ktorá bola v tom som období na Aliaška ako ja a boli tam komplet, mali na sebe veľa vrstiev, mali presne tú tú šatku cez tvár, tú sieťku. sieťku. A ja som nemala s komarmi absolútne žiaden problém. Je pravda, že môže byť aj to, že som tam bola uh, v roku 2019 veľa premenných. Mm -hmm. Viem, že tesne predo mnou boli uh, silné dažde, ale to bolo pár dní pred, pred môjim príchodom napríklad do Denali. Tam hovoria, že je veľký problém s tými komármi. A možno, že to prišlo až po mne, neviem. Mm -hmm. Mala som, ja som nemala vôbec žiaden problém. Takže ja som aj rada, lebo predsa len tie komáre vedia veľmi znepríjemný celkový zažitok. To teda nemala som žiadne vybavenie nič, takže to by bol prúser riadny. Potvrdzujem, ak toto nezažil, ten si to naozaj nevie predstaviť, ale útok včiel mi prišiel dosť slabý oproti <laughs> tomu, čo dokážu vlastne Roj večer robiť. Uh, hovorili sme o 1300 km, o jednom výlete mesačnom, o samote, o zažitkoch, ktoré vám vlastne skupinový výlet neponúkne. Ale keďže stále vravíme aj to, že Aliaška je veľmi veľká, vrátili by ste sa ešte na Aliašku? Určite. Určite vrátila by som sa aj sama, aj s niekým. Uh, veľmi, veľmi rada by som sa tam vrátila, neviem síce kedy. A uvidíme, ako to celé vypáli do budúcna, ale je aj veľmi veľa iných krajín, ktoré by som sa či čiže ono to áno, je, je... veľký. Áno, čiže ono to je o tom, že, že aká bude príležitosť v budúcnosti. Ja si vždy nakoniec nechám takú otázku, ktorá mi vlastne z kontextu, ktorý vyplyne z rozhovoru, alebo keď si čítam vlastne o tých ľuďoch, ktorí prídu do štúdia. A tak mi napadlo, že čo vám tá aliaška dala, čo ste nečakali a čo vám možno vzala, čo ste tiež nečakali. Nehovorím v, zlo, v negatívnom slova mm. zmysle, ale niekedy, niekedy tie predstavy sú iné ako tá realita, či už lepšia alebo teda možno iné spomínate ľudí. Takže čo vám to dalo možno navyše a čo vám to naopak možno vzalo alebo nedalo to, čo ste si mysleli. Mm. Uh, no to prvé, čo mi dalo, na to viem jasne odpovedať, pretože to bol môj prvý solo trip uh, a vlastne ako keby som zistila, že dokážem uh, ísť sama na takýto pobyt, viem byť sama so sebou, uh, viem sa zachovať aj v horších, kritickejších situáciách, viem triezvo uvažovať a uh, moje keď poviem seba, vedomie stúplo na to cestovateľské áno. Som odvážnejšia teraz a viaci verím v iných veciach, čiže určite plusové tam zmenil ma to ako osobu tá, tá Aliaška. Myslím si, že mi to dalo aj taký iný pohľad na, na celkové to naše fungovanie a to také prírodnejšie fungovanie a očakávania som nemala, keďže ja som tam išla s nízkym budžetom, ja som bola, bola by som šťastná, keby som dělala jedno miesto, čiže Nerobila som si žiadne skreslené predstavy. Ja som si o tom aj maličko študovala, pretože som nechcela mať tie očakávania. Čiže ja neviem povedať tú negatívnu vec, čo mi, čo mi vzala. A mám pocit, že, že mi len, že mi len dala. Ešte mi aj vlastne z toho celkového budžetu som si donesla domov 200 dolárov, takže, takže ešte aj peniaze som ušetrila. <laughs> určite ako, m, fakt netuším, že, že čo by som konkrétne povedala na tom, že čo mi, čo mi vzala. Ale Jaška mi určite len dala a aj keď to môžem tak povedať, akože tam, kde som teraz, myslím, že som aj vďaka tomu pobytu mesačnom, lebo nebolo to takéto obyčajné cestovanie, ale pre mňa to bolo fakt také zásadné cestovanie. Hovorí Kamila Dulová po tom, čo si prešla síce malý, ale vo svojím spôsobom veľký a poriadny kus Aliašky 1300 km navyše sama. Ďakujem vám veľmi pekne za návštevu štúdiu. A ja ďakujem pekne za pozvanie. Prajem ešte veľa veľmi pekných tripov aj trailov. Ja sa volám Marika Dulajová boli ste so mnou pri jednej cestovateľskej debate. Dúfam, že prihvete pozvanie aj na budúce. Tentokrát vám už ďakujem za pozornosť. Dovidenia. Dovidenia.